Ak si dokúkal toto video do konca, tak nezabudni navštíviť môj Vinted, kde pridávam často novinky. Samozrejme všetko oblečenie vintage. Predávam značkové oblečenie, ako je Dickies, Karat, North Face. Na cene sa vieme vždy dohodnúť, tak mi len napíš. A link nájdeš v bio. Alebo naťukáš do Vinted miestna legenda. A posledná vec, nezabudni dať odber, nech ti nejdu všetky novinky. Maj sa.